Súkromná stredná odborná škola Via Humana Skalica sa už roky zaoberá zážitkovým vyučovaním. Pri príležitosti Sviatku jary Veľkej noci študenti odboru Cestovný ruch pod vedením profesorky Masrnovej pripravili vzdelávací program pod názvom Izba našich predkov. Študenti si pripravili náučné pásmo, ktoré prezentovali pedagógom školy i svojim spolužiakom v rámci rovesníckeho vzdelávania. Zážitkovému vzdelávaniu sa tu venujeme od začiatku existencie našej školy. Na to sme patrične hrdí, že všetky takéto praktické veci vsúvame do odborného vzdelávania. Takže v rámci praktického vyučovania istých predmetov spoločenskovedných zadali tému, ktoré sa venovali zhruba tak mesiac, robili výskum, spracovávali písomnou formou, odovzdávali seminárne práce, scenáre hotové, no a výsledkom je tento dnešný tvorivý ateliér. Študenti pripravili výstavu, v rámci ktorej sústredili a predstavujú desiatky predmetov, ktoré naši predkovia používali v každodennom živote. Cieľom tejto výstavy je si vlastne pripomínať zvyky a obyčaje našej slovenskej kultúry, ktorá je veľmi krásna a bola by škoda, keby sme si to nepripomínali. Veci, ktoré tu môžete vidieť, sme robili terénny výskum po našich rodinách a známych. Myslím, že je tu hojný počet exponátov a je to dobré si to takto pripomínať našu slovenskú kultúru. Bolo náročné pozháňať toľko exponátov? Niektoré boli náročné, ale niektoré ani nie, pretože veľa mojich spolužiakov býva na dedinách a proste tie veci tam majú ľudia po domoch. A myslím si, že úplne bežné, čo sa používali v minulosti. Viete o každej veci, na čo sa používala? Áno, o každej veci sme si podrobne naštudovali veci, ktoré sme nevedeli. Objavilo sa to aj niečo, čo ste dovtedy nevedeli a nepoznali? Nejaká taká vec, nejaký exponát? Áno. Objavil sa tu vlastne prístroj na spájanie nití, z ktorých sa potom robili rôzne buď aj nohavice, alebo lana. Ďalšou úlohou pre študentov bola príprava tradičných jedál našich predkov. Každý sme doma pripravili rôzne koláče, napríklad svadobné koláče, moravské pagáčiky, lokše a ďalšie. A taktiež sme ukázali našim spolužiakom tradičnú prípravu vajec v cibulovej šúpke. Aké jedlá sa jedávali na Slovensku na Veľkú noc? Na Veľkú noc sa jedávalo hlavne mäso, ale keďže je teraz ešte pôst, tak sme si pripravili bezmäsité jedlá, koláče, lokše, zemiakové placky. Niektoré zvyky sa v rodinách študentov zachovali, iné nie. U nás to neprebieha až tak tradične, u nás je to také skorej tak po domácky, no farbíme vajíčka tiež, pečeme baránka, šíbať nás nechodí akože takto, jak sa to robí na dedinách, že veľa chalanov, ale len tak po rodine, krasný tatinov a tak. Tradičné je ešte stále farbenie veľkonočných vajíčok. Farbili sme aj teraz, vlastne robí sa to tak, že vajíčko sa dá do pančuchy s bylinkou a varí sa to vlastne v cibulových šupách. A potom je vlastne farba toho vajíčka taká tmavo hnedá a tam, kde sa dá bylinka, tak je v pôvodnej farby. A ako teda vyzerala izba našich predkov? Na stole sa tradične nachádzal hlboký a plytký tanier s hliníkovým príborom, taktiež tam nesmieli chýbať nádoby na cukor alebo na kávu. V čase oslav sa pieklo v bavlkovej forme a na Veľkú noc v keramickom barančeku. Polievky a rôzne pokrmy sa varili v keramických hrncoch. Tieto čbány, ktoré tu vidíme, boli na mlieko, vodu alebo smotanu. Gazdovia mali pálené v takýchto fľašiach. Podkovy boli zavesené nad vchodovými dverami alebo nad oknami, čo symbolizovalo šťastie a ochrana pre ten dom. Keď sa išlo na rolu, tak aby dostali úpad, tak ženy nosili šatky a muži klobúk a takým zvyčajným náradím bola kosa a hrabule. Potom nástroje boli nožnice na vlnu, drevený hoblík, gazdine žehlili so žehličkou na uhlie a dievčatá vo voľnom čase vyšívali na kontoplát.